Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnešné video bude trošku také netradičné vzhľadom k tomu, v akom období predvianočnom sme, keďže plno youtuberov teraz točí videá, ako sú vianočné tipy na darčeky alebo proste ako urobiť vianočné darčeky, tak som si povedala, že trošku túto YouTube scénu oživíme aj videom, ktoré nie je také úplne vianočné a teda bude sa týkať zubnej alebo ústnej hygieny. Možno nám tu bude Lilka trošku do toho kňučať, lebo dneska bola na očkovaní a bolí ju to chúďatko. Áno, poď sem, poď. No, tak, tu si láškaj. No, teraz je taká precitlivá chudinka. Ale späť k tomu videu. Takže video bude o tom, ako sa starať o zuby pri problémoch s krvácaním, s ďasnami. Viem, že tieto problémy nerozoberá veľa ľudí na internete, no podľa mňa je prospešné o tom rozprávať a možno niekomu takto aj pomôcť. Takže najprv vám objasním to, prečo som sa vlastne do tejto témy pustila. Mňa samú trápilo krvácanie ďasien a vlastne myslím si, že to bolo tým, že som nie že zanedbávala ústnu hygienu, umývala som si vždy zuby pravidelne ráno večer, ale proste som si ich umývala nesprávnym spôsobom. Pri čistení zubov je dôležité aj teda ten spôsob, akým si tie zubky čistíme, pretože veľa ľudí si zoberie kefku, ale takto si s ňou vydrhne zuby. Keď máte citlivé ďasná, tak veľmi ľahko sa môže stať, že vznikne tam ten zápal a proste je potom dosť ťažké sa toho zápalu ďasien zbaviť natrvalo. A ja som mala také chvíle, kedy mi zuby boli také, že vôbec nekrvácali tie ďasná a potom prišli 2-3 dni a krvácali opäť rovnako. Takže naozaj je to veľmi také zdĺhavé liečenie potom týchto ochorení ďasien a dosť aj náročné, ako časovo, tak možno aj finančne. No, takže zuby treba pravidelne čistiť ráno, večer, pri nejakých problémoch. Ak máte čas, tak kľudne aj počas dňa, najlepšie po každom jedle. Treba sa vyhýbať takým dráždivým nápojom alebo nápojom, ktoré majú veľa farbív, ako sú kola, Fanta a tieto proste aj celkovo telu nie moc prospešné nápoje. Takže tomu by som sa určite vyhla. Čo je dobré, tak je piť nejaké čaje, napríklad šalviové, mätové, proste bylinkové, ktoré tú ústnu dutinu možno nejak aj prečistia, pôsobia aj protizápalovo a vlastne sú viac prospešné ako kávy alebo nejaké takéto sladké farbené nápoje. Čo sa týka, ako si umývať zuby kefkou, tak ja používam túto kefku Curaprox. Teraz tu mám softku, no keď som mala problémy s ďasnami, s krvácaním, tak som používala ultrasoftku a to preto, lebo tie ďasňa boli naozaj citlivé a ako som si robila aj tú masáž ďasien napríklad s tou kefkou, tak aby sa mi viac nepodráždili, aby naozaj to bolo také jemňunké. Kefku najlepšie je mať s rovnými štetinkami, pretože vlastne nedopichávam tie ďasná a ono nie je to pravda, že sa dostane presne do tej medzery. Tie kefky nie sú nejaké inteligentné kefky, že nájdu si medzierku medzi zubami a vyčistia to tam. Proste tá kefka sa nedostane na celý povrch zubu tým, ako sú niekde tie vyvýšeniny a podobne. Preto je najlepšie mať kefku s rovnými štetinkami a naozaj tie zuby nečistiť tým spôsobom, že takto si ich prejdem zhora zdola a mám to. Alebo už teraz mi to tak aj zostalo, že vlastne zuby umývam si tým spôsobom, že kefku ťahám takto, od hora dole a na spodných zuboch to je opačne, od dola hore. Takže takýmto spôsobom si zubky čistím a potom prejdeme k produktom, ktoré používam. Ešte chcem vopred upozorniť, že tieto produkty, ktoré budú vo videu spomenuté, nie sú v rámci žiadnej spolupráce, neboli mi dodané, nie je to zaplatené, tieto produkty som si sama zakúpila a vlastne je to čisto len moja dobrá vôľa, že som si práve tieto produkty zakúpila. Je tu síce táto jedna zubná pasta, ktorá mi bola zaslaná vďaka blogerskej spolupráci s jednou firmou
ale o tej som už aj písala článok, takže vám ho určite hodím dole do popisku, aby ste si mohli o nej prečítať viac, lebo ja sa tu o tých pastách nejak extra rozkecávať nechcem, len vám priblížim to, čím si tie zuby čistím. No a prejdeme k tomu teda, takže používam veľmi rada túto Lakalut aktívku. Ona je presne vlastne vyvinutá pri začínajúcom krvácaní ďasien alebo pri parodontitíde, ktorá vlastne začína tým krvácaním ďasien a končí vlastne tým, že vám zuby môžu vypadať. A je to naozaj, myslím si, že bolestivé, nakoľko už ten samotný zápal je bolestivý. No a túto zubnú pastu používam preto, lebo proste dostala som také odporúčanie od môjho zubára, že toto sú najlepšie pasty na tento druh problému. Sú vyrábané v Nemecku, takže to svedčí aj o nejakej tej ich kvalite a je mi veľmi sympatické, že táto zubná pasta je biela. Že vlastne nie sú tam tie farbivá nejaké modré napríklad, ako je to u väčšiny pást. A má takú nie veľmi štiplavú chuť, je príjemná, takže a mne pomohla naozaj pri tom krvácaní, ale samozrejme netreba zas to brať tak, že teraz mi pomohla po jednom alebo dvoch umytiach. Naozaj tam striktne musíte dodržiavať tú pravidelnosť a po takom, dajme tomu týždni, to naozaj viditeľne ubudne ten zápal aj to krvácanie. Takže toto je pre mňa pasta, ktorú používam každý deň. Niekedy si umývam s ňou zuby ráno aj večer alebo aj počas dňa, ale niekedy to prestriedam ešte touto pastou. Je to Xylovit Protect. Túto pastu som kúpila, tuším, že v Nitre v nákupnom centre, v nejakom bioobchode, ak sa dobre pamätám. A túto pastu používam vlastne ako také spestrenie pri umývaní touto lakalutkou. A obsahuje vlastne ten Xylovit, ktorý vlastne tie zuby ako keby ošetruje, ochraňuje a je dobrý aj na tú zubnú sklovinu, aj pre tie ďasná. Opäť táto zubná pasta, môžete sa pozrieť, je biela, takže nie sú v nej tie farbivá, ktoré vlastne by mohli nejak škodiť a nie sú až tak podľa mňa nejak prospešné alebo nejak potrebné v tých zubných pastách, ani tie trblietky. Ja nechápem, prečo do zubných pást na bielenie väčšinou dávajú trblietky. Neviem, či si ľudia myslia, že tie trblietky im ostanú nejak na tých zuboch a budú sa im zuby trblietať, alebo prečo vlastne, na čo to tam je, či len pre ten efekt, keď si to nanesiete na tú zubnú kefku. Neviem, nechápem, neriešim, ale sem tam aj ja také zubné pasty použijem, pretože som sa zamerala nielen na to, aby boli tie zuby a ďasná zdravé, ale sem tam použijem aj pastu s trblietkami, ktorá je kvázi na bielenie, i keď to bielenie podľa mňa pastami nie je nejak účinné a nejak viditeľné, ale pre svoj dobrý pocit si niekedy aj ja takúto pastu na tú zubnú kefku nanesiem a použijem. Ďalej, čo som používala poslednej dobe, tak bola táto čierna pasta Herbalist, ktorá je 100% vyrobená z bylín, je čierna pasta, veľký hit teraz. Ona je dosť taká hustá, ale celkom pekne pení a má takú zvláštnu jemne mentolovú vôňu aj chuť. Je veľmi príjemná, zuby trošku opticky ako keby vybieli a hlavne čo bolo u mňa takým základným bodom, prečo som ju začala používať, tak vlastne to bolo to, že tie bylinky, ktoré obsahuje, krásne stiahnu ten zápal z tých ďasien a vyliečia tie ďasná. Takže dosť mi pomohla aj táto zubná pasta, si myslím. Ďalej používam samozrejme ústnu vodu. Používam túto Dontodent z DM-ky, klasická ústna voda, nie príliš drahá a ako jedna z mála ma neštípe. Naozaj tie zubné ústne vody sú také dosť štiplavé a ja nie vždy nejak vydržím to ako štípu, proste to hneď vyplujem, lebo ma to naozaj dosť štípe, a táto neštípe, je taká sladkastá, je síce modrá, čiže je to prifarbené, ale podľa mňa urobí
to, čo má, a ak máte bolesti ďasien alebo podobne, tak to na istú chvíľu ako keby zmierni a myslím si, že aj pomáha pri nejakých opuchnutých ďasnách už, ak to je v tej fáze alebo v tom štádiu. Takže toto je naozaj výborná ústna voda. No ale ako druhú ústnu vodu používam aj túto Parodontax. Používala som aj zubnú pastu Parodontax, teraz už som ju minula, ale mala som tú fialovú, ktorá bojovala aj proti zubnému povlaku. Tá pekne zuby aj vybielila, dalo by sa povedať, na rozdiel od iných špeciálne určených pastách na bielenie. Takže to bola veľmi dobrá zubná pasta, určite si takú kúpim. A táto ústna voda Parodontax, ona dosť štípe, ale je biela, takže tam nie sú nejaké farbivá, čo je veľmi dobré. A pomáha pri krvácaní ďasien taktiež, hlavne v kombinácii s ich zubnou Parodontax pastou. Ďalej, čo používam, je zubná niť. Ja mám teraz túto od Oral-B. Zubnú niť si vyberám podľa toho, aby mala hladkú tú niť, aby sa nejak medzi zubami neroztrapkala a podobne. Čiže najlepšie, ak je tak zavoskovaná, ak je taká hladučka. Táto zubná niť je trošku taká mentolová a urobí to, čo má. Neviem, čo vám mám ešte o zubnej niti povedať. No a potom tu mám ešte od Oral-B vlastne Brown túto elektronickú zubnú kefku. Ona má takúto rotačnú okrúhlu hlavičku. Používala som túto zubnú kefku dosť často, ale keď sa vyskytli problémy s ďasnami, tak som s tým prestala, lebo nebola k tým ďasnám šetrná a dosť sa mi potom rozkrvácali po používaní tejto zubnej kefky. No a teraz ju používam naozaj tak, možno raz za mesiac si s ňou prejdem zuby, aby to naozaj malo taký nejaký ten efekt, že odstráni vám ten povlak, ako dajme tomu u zubára. No sú po použití tejto kefky zuby také hladšie ako po bežnej kefke, ale nejak pri citlivých ďasnách myslím si, že to nie je veľmi vhodné. No a čo som začala používať kvôli tomu, že mi krvácali ďasná, tak to je táto medzizubná kefka, alebo teda single kefka, jednozväzková, taktiež od Curaproxu, 1600. Takže túto kefku som začala používať z toho dôvodu, že som ju videla už ani neviem u ktorej youtuberky a povedala som si, že možno by som to mohla skúsiť, veď prečo nezvýšiť tú úroveň tej ústnej starostlivosti, ústnej hygieny. No a túto kefku používate tým spôsobom, že si takto medzi zubami prechádzate. A nie je potrebné naniesť pastu, môžete, nemusíte. Ono tá pasta vám aj tak na tej kefke dlho nevydrží, keď si budete tie zuby umývať tak, ako máte s touto single kefkou. Je potrebné prejsť všetky zuby od hora dole, popri ďasnách, medzierke, ako spredu, tak aj znútra. Zaberie to síce dosť času, ale myslím si, že to je tiež účinné, lebo odstraňujete naozaj tie nečistoty a usadeniny a baktérie pri ďasnách, kde sa to potom môže zapáliť vplyvom tých baktérií. Ono je to, keď chcete naozaj tú zubnú hygienu dodržiavať nejakú úplne super, a to ešte sme nevraveli o medzizubných kefkách, ktoré sú špeciálne určené medzi zuby, ktoré ja osobne nejak nepoužívam, pretože mám dosť na seba tie zuby, alebo blízko seba tie zuby a nejak mne to proste nepasuje, vystačím si s týmto, čo mám a proste používam túto single kefku. Je to tak u mňa to trvá nejakých 20 minút až pol hodinu, kým naozaj použijem normálnu zubnú kefku, potom použijem ústnu vodu, niť a ešte túto single kefku, takže to zaberie troška viac času. Túto single kefku je dobré používať ráno aj večer, ale ja ju používam hlavne večer, keď mám už na to naozaj viac času. A myslím si, že tiež mi to dosť pomohlo, pretože čím bude vyššia úroveň tej zubnej hygieny, tým bude bude menšia šanca na ten zápal ďasien, alebo bude väčšia šanca na vyliečenie tých ďasien. Na čo vás by som ešte tak chcela upozorniť, určite si nekupujte nejaké lacné zubné pasty. Nevravím, že vždy, čo je lacné, musí byť zlé, ale keď už máte nejaký problém s ďasnami, radšej zainvestujte do pást, ktoré sú určené presne na ten daný problém a ušetríte tým možno aj mnoho peňazí u zubára alebo dentálnej hygieničky. Dentálna hygienička.
Dentálnu hygieničku navštevujem naozaj veľmi sporadicky. Vlastne to, čo potrebujem, mi urobí aj môj zubár. Ja nemám problém nejak s kazmi zubov. Naozaj jediný problém, čo som mala, tak bolo toto krvácanie dasien, ale to som vyriešila vlastne tými produktami, ktoré ste tu videli. A to by bolo asi tak o tomto probléme všetko. Ja vám ešte vysvetlím, prečo mám rožky. Neviem, či ich je úplne vidieť, ale mám takéto rožky, pretože som chcela byť aspoň trošku vianočná. No a vlastne videá, ktoré budú vychádzať do Vianoc, tak budú vždy s týmito rožkami. V najbližšie video sa chystám urobiť buď to make-up tutoriál na zimné líčenie, alebo teda nejaké moje nákupové video, čo som kúpila na Vianoce, ale toto video neviem, či by som nejak nutne potrebovala mať na tomto kanáli, lebo naozaj tých videí všade plno. Ak tak mi dajte dole vedieť, či by ste takéto video privítali. A myslím si, že môžeme toto video aj ukončiť. Ešte vám dám jeden záber na Lilinku, ktorá tu so mnou tak celý čas spinkala. Áno, spinka, chudinka. No, takže to je všetko. Určite mi dajte like alebo odber, ak sa vám moja tvorba páči. A vidíme sa pri ďalšom videu.